Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes oznámil, že ministerka zahraničných vecí a diaspory Kosova Donika Gervalová podala oficiálnu žiadosť o vstup Kosova do Rady Európy. Prezident to ohodnotil ako porušenie Washingtonskej dohody a preto sa zajtra o 11. hodine uskutoční zasadnutie Národnej bezpečnostnej rady. Podľa neho na tento krok treba reagovať primeraným, racionálnym a serióznym spôsobom. Prezident Aleksandar Vučić otvoril dnes veľtrh automobilov na Belehradskom výstavisku a okrem iného povedal, že srbský autopriemysel má svetlú budúcnosť a že sa čaká na rozhodnutie ešte aspoň dvoch veľkých svetových výrobcov, či otvoria svoje fabriky v našej krajine. Vyjadril spokojnosť, že sa opäť organizuje takéto veľké podujatie a po dvojročnej pauze je to prvé podujatie tohto druhu v Európe. Verí, že sa v Srbsku vytvorí celý reťazec na výrobu elektrických automobilov. Veľtrh potrvá do nedele a kladie veľký dôraz na ekologicky vyspelé riešenia pohonu, elektromobily, hybridy, ale aj na nové metódy s konvenčnými pohonmi, ktoré sú ekologicky vylepšené a spĺňajú vysoké ekologické štandardy. Predstavuje sa tu vyše 30 značiek s viac ako 100 modelmi. Premiérka Anna Brnabičová a minister zahraničia Spojených arabských emirátov Muhammad al-Karkavi podpísali dnes v Dubaji memorandum o výmene skúseností o rozvoji a modernizácii vlády. Podpísanie memoranda sa zlepší výmena poznatkov a skúseností v 9 oblastiach vrátane umelej inteligencie, kreatívneho priemyslu, digitálnej ekonomiky či e-governmentu a vedy. Brnabičová sa stretla aj so šejkom al-Maktoumom. Bolo to prvé stretnutie s vládnúcou rodinou Dubaja na vysokej úrovni a témou rozhovorov boli napríklad bilaterálna spolupráca, dokončenie Expo a nové technológie. Minister financií Siniša Mali dnes uviedol, že výsledky dosiahnuté od zavedenia nového systému e-fiškalizácie od 1. mája sú vynikajúce a poznamenal, že ide o dôležitý nástroj v boji proti sivej ekonomike, pretože v tomto systéme je neporovnateľne lepšia daňová kontrola. Podľa neho ide o transparentný, rýchly systém. Ďalej povedal, že v pondelok 16. mája začne nové kolo prihlasovania na získanie jednorázovej finančnej pomoci mladým vo veku od 16 do 29 rokov. Pomoc je vo výške 100 eur a prihlasovanie potrvá do 31. mája. Tieto financie budú potom vyplatené od 1. do 3. júna. Dnes si pripomíname 80 rokov od úmrtia hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Popravili ho 12. mája v roku 1942 v Sriemskej Mitrovici a predtým ho surovo trýznili, aby prezradil mená svojich spolubojovníkov. Janko Čmelík však nič neprezradil, nezriekol sa ani komunistických ideí a vo veľkých bolestiach ho niesli na popravisko, kde ho zastrelili. O rok neskôr bol vyhlásený za národného hrdinu Juhoslávie. Pri príležitosti tohto výročia sa konalo spomienkové stretnutie pri jeho pomníku v parku v Starej Pazove, ktoré začalo minútou ticha. Vence na pomník položili predstavitelia obecného subnoru, miestneho spoločenstva a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka a poeticko-hudobný program pripravili žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Prítomným sa prihovorili predseda obecného subnoru Stará Pazova Stanko Carič, riaditeľ základnej školy hrdinu Janka Čmelíka Janko Havran a predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová. Shromaždení sa zhodli, že s hrdosťou musíme spomínať na chvíle oslobodenia a na všetkých, ktorí položili svoje životy za slobodu a jedným z nich je aj Janko Čmelík. Sú po ňom pomenované nielen základná škola, kultúrny spolok či ulica v Starej Pazove, ale aj ulice v iných väčších mestách či kasáreň v Novom Sade. Červený kríž Stará Pazova zaznamenáva týždeň, ktorý je zasvetený tejto humanitárnej organizácii pod sloganom Spolu robíme svet humánejším. Dnes na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove bolo podujatie s viacerými aktivitami. Napríklad sa propagoval význam dobrovoľného darcovstva krvi, predstavený bol aj projekt prevencie závislosti od internetu a okoloidúci dostali propagačné materiály. Červený kríž sa prostredníctvom svojich programov snaží zvyšovať u ľudí povedomie a úroveň vedomosti a posilňovať takú občanov humánne cítenie. Týždeň sa ukončí dobrovoľným darovaním krvi. Bude to v nedeľu 15. mája v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove od 8. do 13. hodiny.
Dnes je Medzinárodný deň medicínskych sestier. Vyhlásila ho Medzinárodná rada zdravotných sestier a oslavuje sa od roku 1965. V tento deň sa v roku 1820 narodila Florence Nightingaleová. Bola to anglická zdravotná sestrička. Asi najznámejšia v histórii, bola zakladateľkou prvej školy pre ošetrovateľky. Práca na akejkoľvek úrovni zdravotnej starostlivosti je neodmysliteľná bez sestier a technikov a ich prínos je veľmi významný a veľký. Sú chrbticou akéhokoľvek zdravotného systému. Ich starostlivosť o chorých a ochrana zdravých ľudí predstavuje obrovský prínos pre zdravotnícke služby. Ako povedal doktor Petar Jovanovič z Domu zdravia Stará Pazova, aj v časoch pandémie koronavírusu niesli zdravotné sestry nepredstaviteľnú záťaž. V Dome zdravia tento deň zaznamenajú pracovne, ale na humánosť a obetu medicínskych sestier a technikov nezabúdajú. Divadelný a filmový režisér Milan Belegišanin, ktorý je spisovateľom už 3 desaťročia, dokončil a vydal svoju 11. knihu, autobiografický román Čoveču ľagu krošni. Včera večer sa v knižnici Dosité Obradoviťa v Starej Pazove konala prezentácia tejto knihy, ktorá sa podľa slov autora zaoberá jediným správnym pohľadom na život a tým je detstvo. So spisovateľom sa rozprávala novinárka Andelka Mali, ktorá okrem iného prečítala autorov životopis a najkrajšie časti románu. Kniha opisuje dospievanie a spája sa s autorovým imaginárnym priateľom Lukom a s detkom, ktorý ho vychoval a bol mu v živote morálnym stĺpom. Detko mu namiesto uspáva Niek čítal históriu srbského národa a to sú jedny z najkrajších spomienok. Kvôli väčšiemu počtu úhynu včiel, kvôli používaniu chemických prostriedkov pri postrekovaní poľnohospodárskych pozemkov, inšpekcia Sriemskeho správneho kraja upozorňuje veľkých poľnohospodárskych výrobcov, že podľa zákona pred plánovaným postrekom majú oboznámiť vlastníkov susedných parciel s touto skutočnosťou, a to najmenej 24 hodín pred striekaním, a oznámiť majú lokalitu, ktorý prostriedok idú použiť, a očakávaný čas pôsobenia prostriedkov na ochranu rastlín. Alebo to všetko treba nahlásiť lokálnemu včelárskemu združeniu na telefónne číslo 065 8088 435. Zo spoločnosti Gaz Feromont Stará Pazova oznamujú užívateľom plynu, že zajtra 13. mája kvôli plánovaným prácam na inštalácii vedení s ultrasonickými meradlami bude odstavená dodávka plynu na hlavných staniciach v intervale od 5.30 do 20. hodiny. To znamená, že takmer celý deň budú bez plynu užívatelia v Starej Pazove, Novej Pazove, Vojke, Krneševciach, Golubinciach a všetky priemyselné zóny pri uvedených obciach. Doplňujúce informácie občania môžu získať na čísle 022 313 314 alebo 314 315 alebo na čísle 0800 31 31 33. Kvôli prácam na vodovodnej sieti zajtra 13. mája bude odstavená dodávka vody v Starej Pazove. V čase od 9. do 15. hodiny ostanú bez vody užívatelia v uliciach Cyrila a Metoda od ulice Ferda Klátika do Železnice, časť Hurbanovej ulice od ulice Ferda Klátika, časť ulice Branislava Nušiča od ulice Ferda Klátika, časť ulice Svetozára Markoviča od ulice Ferda Klátika a tiež Jarkovačka ulica. Všetky bližšie informácie získajú občania na čísle 022 310 330. Veľmajster Alexander Indis zo Starej Pazovy sa stal víťazom 15. ročníka medzinárodného šachového turnaja Tashkent Open 2022, ktorý sa odohrával v hlavnom meste Uzbekistanu od 4. do 11. mája. V turnaji v skupine A aj B spolu súťažilo 215 šachistov zo 14 federácií. Hralo sa 10 kôl podľa tzv. Švajčiarskeho systému a srbský veľmajster Indis získal 7,5 bodov bez jedinej prehry. Turnaj organizovala šachová federácia Uzbekistanu. V piatok slnečno, len z rána mierna oblačnosť, ďalej počas dňa jasno a teplo. Hodnoty na teplomery od 17 až do 31 stupňov, vietor slabý zo západu. Pankrác a Servác, to sú dve mená, ktoré dnes a zajtra oslavujú meniny a na pozajtra 14. mája následuje Bonifác. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.